Máte radi domáce práce? Ako sa to povie, aj hej. A keď, tak ktoré sú to? Tak umývať riad, vysávať, upratovať, pomáhať manželke. Ozaj? Áno. Tak to musí mať radosť. No, tak snažím si pomáhať. A okolo domu alebo niečo také vonku? No, teraz nebývam v rodinnom dome, tak tam tých prác mám menej, ale predtým, keď som býval v rodinnom dome, tak samozrejme, pokosiť, postarať sa o záhradu, o všetko. Tak. A bol to váš koníček, alebo nie? Alebo čo máte, aký koníček? Môj koníček je šport, ale samozrejme, takéto domáce práce, keď je dom, tak som to robil rád, vždycky, samozrejme. Čo nemáte rád na domácich prácach, ktoré neradi robíte? Fúha, no tak skôr takú robotu, ktorú neviem spraviť. Odborná nejaká. Máš rada domáce práce? No, aj celkom, hej. A čo teda tak rada robíš? No, neviem, napríklad, keď sme ešte mali dom, tak som aj rada kosila a to bavilo a doma teraz iba upratujem, lebo máme byt. A čím si kosila? Kosačkou. Elektrickou či motorovou? No, takou motorovou, aj elektrickou. A čo teda to doma rada robíš? Upratujem teraz. Celkom často pomáha mamine a tak. Akože vysávať, zmývať? Áno, áno. Aj okna umývaš? Párkrát. A riady? To áno. Riady rada umývaš? Celkom. A z tých domácich prác napríklad čo nemáš rada? No napríklad to umývanie záchodu a neviem, nemám rada, keď zametam, lebo neviem tak veľmi dobre zametať, skôr umývanie dlážiek mám rada. Skôr povysávaš, hej? Áno. Máte radi domáce práce? Áno, my strašne ľúbime upratovať. A potom, potom si aj uvedomujeme si, že Ježiš, však som chcela ísť aj von. A že Ježiš, však celý deň, niekedy nám to trvá, lebo keď začnem, že s kuchyňou a potom rýchlo upracujem kúpeľku a hovorím si, Ježiš, to už toľko hodín. A potom, že Ježiš, však som chcela ísť von. Takže domáce práce sú aj koničkom? A niekedy áno, niekedy ne, ale tak. A z tých domácich prác robíte tak čo najradšej? No to už sestra mi hovorí, že derem okna, takže okna umývame večne a potom to tak aj vyzerá. A čo tak teda nemáte veľmi rada na upratovaní doma? Ktoré činnosti? No tak tú kúpeľku by som nemusela, ale aj tá sami. Lebo niekedy sa mi stane, že si uvedomím, že tam ešte dlhšie upratujem, než v kuchyni. Hovorím, ježiš. No. A vy chlapci doma pomáhate s upratovaním? No. No asi nie, lebo niekedy oddychujeme a dnes sme sa išli sem na pizza. Ale ona myslela doma, u mami. Ja nie, to nie. Neupratuješ doma, nepomáhaš domácim pracom, nebaví ťa to, hej? Ne, lebo niekedy oddychujeme. A čo tak rád teda doma robíš, keď, alebo z tých činností, ktoré nerád robíš, tak ktoré tak akože urobíš, lebo musíš? Pomáham mame vysávať doma, umývať, jej pomáham. Musí mať radosť teba. Áno. A ty? Ja to isté, ale mne to aj tak fúk. Zlatý. Takže ti to vlastne akože nevadí, to chceš tým povedať? Nevadí mi to. Ale to, ten vysávač, ten húk. To ti vadí. Ale ináč ako upratovať ti nevadí. S domácimi prácami. Ale tie úlohy. Jaj, no tak to už je zase iná téma. To má u mojho deda tie úlohy. No, dobré. No. A aké máte záľuby koničky? No, tie prechádzky máme radi, zvieratá milujeme a no, tá príroda. A veľmi radi sa chodíme kúpať. No. Najmä na ten Dražďak u nás, v Petržálke. Tam sme varení, pečení, jak sa hovorí. Takže, tak kúpanie to. No len to je taký koníček. Že ešte neopravili, tu som sa naučila totiž to aj plávať, to mi nikto nechce veriť, tuto na tomto kúpalisku. Aj to som mala takú, takže idem do tej veľkej vody, že naučím sa tu plávať, tak vždy si spomeniem tu na to kúpalisko. Tak mi je to ľúto, že to ešte neopravili, ale dúfam, že na budúci rok sa stane zázrak, alebo už som všimla, že nejaké zmeny sú tu. A hovorím, no až možno, že ten na budúci rok sa tu budeme aj kúpať. Dobre. To by to tu potrebovali tí ľudia, aspoň by mali korunky, aby sa to tu zveľaďovalo, upravovalo, najmä tie chodníky popri cestách, keby boli, lebo tak idú rýchlo niektorí vodiči, že hej, trebalo by. Lebo, no. lebo, že,
lebo na žiadny týždeň ani neopekáme nič. No to zakázali iba. Prečo? Lebo to môj dedo zakázal. Prečo? No priznaj barvu. Sme troška pribrali. Lebo sme trochu pribrali a... Musíme schudnúť. No. No. Ty si taký zlatý. Či máte radi domáce práce? No ja robím furt od 7 rokov ako somár. 11 už som kose moja. A 15 už som prerezávky robil hore. Na Serové, tady od Radovice, v Prievidskom okrese. No, 22 už som bol v Ostrove, 11 rokov, 1200 metrov pod zemou. Prach som žral všetko, v Rusiari 9 rokov. No, kamaráti, všetci sa už tam, len švagor ostáva ešte jeden a dosť. A tie domáce práce, keď robíte, tak ktoré sú to v domácnosti? V domácnosti doma. Strechu, všetko. Čistím, mám dvoch vlkov. Hej, riadím doma, strechu porobím, plot potrebujem nový spraviť a no, už nie je na to peniaze teraz toľko, ale bieram. A je vám tá domáca práca aj takým koničkom, takým hobby? No ja mám rád tých dvoch psov, troch mačiakov, aj, teda skrátka odmala robím. Ja neviem ruky dozadu tú leniu chorobu, ako neskáši mládež, tú lenia choroba, viete? A radi... Telefón na ušách. A nejakú ričku tlapkať a papať, to je všetko. A máte radi teda tie domáce práce, napríklad to umývanie riadu alebo vysávanie, ja zmývanie? Ja tam aj umiem a ja si vždy umiem po sebe aj taniere, kávu a tak, šialku. Mám nevestu šikovnú, to je extra žena. No chlapec už 51 ročný odišiel, 3 mesiace pod zemou. Mal vysoký cukor a tlak. A ladviny odchádzali, viete, tak nepomohlo sa mu, no. Ja by som bol rád, milému mu dal všetky moje 73 rokov, aby ešte potiahol. 51, jeho mama mala 56, tiež ladvina odchádzala, odišla. No, ja sa 11-12 rokov trápim sám. A už nechcem druhú, chcel by som takúto krásnu ženu, to ešte, no.